Spider-Man je jedným z najznámejších superhrdinov Marvelu a má milióny fanúšikov po celom svete. A aj preto sa táto postava dočkala už 8 filmov a stvárnili ju traja herci. Ale väčšina z nás si Spider-Mana zamilovala práve vďaka Tobey Maguireovi a trilógii od Sama Raimiho. Moje meno je Patrik, vítam ťa na kanáli Ležovič Live a dnes si ukážeme 10 najlepších scén zo všetkých troch Raimiho filmov a pripomenieme si, prečo všetci milujú práve Raimiho trilógiu. Asi všetci si pamätáme moment, keď Peter omylom hodil podnos plný jedla do jeho šikanátora Flasha Thompsona. Hneď na to sa ho Flash pokúsil zasiahnuť, ale Petera zachránil jeho novonadobudnutý zmysel. Taktiež sa počas celého boja nezranil vďaka svojim novým schopnostiam. Za mňa veľmi podarená scéna, kde vidíme Peterové nové schopnosti a vďaka vynikajúcemu hereckému výkonu Tobeyho Maguirea môžeme vidieť jeho veľké prekvapenie, keď predvádza úžasné akrobatické kúsky. Ale 3 salta bolo už trošku moc. Okrem chytania zločincov Peter potreboval z niečoho vyžiť, preto pracoval ako fotograf na voľnej nohe pre J. Jonah Jamesona, človeka, ktorý nenávidel Spidermana. A nespomenúť scény s touto postavou sa jednoducho nedá. Could you pay me in advance? J.K. Simmons sa tejto úlohy uchopil bravúrne a vďaka tomu všetkému sa jeho frázy stali najvtipnejšie v prvej trilógii Spidermana. Thank you. Keď chcel Peter zapôsobiť na Mary Jane, rozhodol sa kúpiť si auto a zarobiť peniaze účasťou na wrestlingovom turnaji. Je to ďalšia zábavná scéna, kde môžeme vidieť Petera v prvom superhrdinskom obleku, ako bojuje v klietke. Okrem toho pamätáte si, ako sa pomenoval Peter, že Human Spider, a.k.a. ľudský pavúk? Human Spider, that's it? That's the best you got? Yeah. Oh, that sucks. Našťastie hlásateľ prišiel s lepším nápadom a nazval ho The Amazing Spider-Man! A ja mám ešte lepší nápad, čo keby si dali like a odber, díky moc. Keď bol Peter pod vplyvom symbionta, jeho život sa extrémne zmenil. V tejto ikonickej scéne môžeme vidieť, že Peter si neuvedomil nebezpečenstvo, ktorému čelil. Toto je veselá scéna, ktorá nám ukazuje úplne iného Petera a vďačíme jej za výborné memečka. Hneď ako si Peter uvedomil, že symbiont ovplyvňuje jeho myseľ, rozhodol sa ho zbaviť. Táto úloha sa však ukázala byť náročnejšia, ako sa predpokladalo. Našťastie Peter zasiahol kostolný zvon a podarilo sa mu symbionta vyhnať vďaka hluku. Napriek tomu si symbiont našiel ďalšiu obeť, Eddieho Brocka, a premenil ho na Venoma. Tretí film o Spider-Manovi sa vám môže aj nemusí páčiť, no nepochybujem o tom, že scéna, v ktorej sa Flint Marko premení na Sandmana, je jednoducho vynikajúca. Vidíme ho, ako si uvedomuje, že sa niečo stalo a celé jeho telo sa zmenilo na piesok. V tejto scéne síce nie sú žiadne slová, ale je plná emócií a napätia. Venom a Sandman sa chystali zabiť Spider-Mana, ale jeho starý priateľ Harry Osborn prišiel na pomoc a zachránil Petera v poslednej chvíli. V jednom momente počas boja Venom získa prevahu nad Spider-Manom a chystá sa ho zabiť. No Harry sa obetuje, aby zachránil Petera pred nabodnutím jeho vlastného klzáku. Toto je mimoriadne smutná scéna, kde Peter stratil svojho najlepšieho priateľa spôsobom, ako zomrel aj jeho otec v jednotke. You're my friend. Best friend. Aj ak ste náhodou nikdy nevideli Raimiho trilógiu o Spider-Manovi, túto scénu ste už museli vidieť. Stala sa neoficiálnym symbolom trilógie Sama Raimiho, bola mnohokrát okopírovaná a objavila sa vo veľkom množstve paródií. Navyše si myslím, že táto scéna sa dá zaradiť medzi najlepšie scény vôbec a nemusíme sa baviť iba o Spider-Manovi. Nádherný soundtrack v kombinácii s úžasnými hercami robia túto scénu jednoducho dokonalú. Superhrdinský život je veľmi ťažký a táto záverečná scéna to dokazuje. Ukazuje, že Spider-Man prijal svoje bremeno a povinnosť. Uvedomil si, že kvôli jeho tajnému životu budú jeho najbližší vždy v nebezpečenstve. Preto odmietol lásku Mary Jane, pochopil, že v jeho boji so zlom môže byť vždy v ohrození. Napokon dal zmysel slovám svojho strýka a pochopil, že s veľkou mocou prichádza aj veľká zodpovednosť. With great power comes great responsibility. A samozrejme nemôžem vynechať za mňa najikonickejšiu scénu trilógie. Hoci Raimiho trilógia obsahuje veľa úžasných momentov, táto scéna je oprávnene najlepšia. Ukazuje, ako Spider-Man zachránil uháňajúci vlak po tom, čo mu Doktor Octopus zničil riadenie. Any more bright ideas? I got a few. Yeah.
Hoci je táto scéna veľmi stará, dokáže ohromiť aj fanúšikov moderných filmov. Každý moment je tu jednoducho dokonalý. Vidíme, ako Peter využil pavučinu, ale aj svoju plnú silu a rýchlosť na zastavenie ťažkého vlaku. Navyše obsahuje krásny moment, kde zachránení cestujúci slúbia, že neprezradia jeho identitu, aj keď videli jeho tvár. Táto scéna je plná emócií a za mňa nepochybne patrí na prvé miesto. A ktorá scéna podľa teba patrí na prvé miesto? Napíš mi to do komentáru a nezabudni na like a odber, díky moc.